Volám sa Max. Tu, na mojej planéte, vyrástli kryštály s nesmiernou silou. Lev, ktorý ich objavil ako prvý, ich použil na mierové účely. Všetko sa zmenilo s príchodom Shadow Mastera. Chcel získať kryštály pre svoj diabolský plán. Spolu s mojimi priateľmi, Línou, Spikeom a Twitchom sa musím vrátiť v čase, zastaviť Shadow Mastera a jeho spoločníčku, kráľovnú Felinu. Musím zdolať minulosť, aby som zachránil budúcnosť. V Maxových dobrodružstvách. Videli ste. Vďaka tomu, že sa Shadow Master vrátil do čias, keď žili dinosaury, podarí sa mu poraziť mocného kráľa dinosaurov? Odovzdaj mi klenot tvojho klanu. A zmocniť sa kryštálu Kriku, prvého z 3 dinosaurých kryštálov, na ktoré si už dávno brúsi zuby. V tom istom čase na inom mieste Max a jeho priatelia prekonávajú nebezpečné nástrahy. A nakoniec sa dostávajú až ku kmeňu tvrdých pancierov. Potom, ako mu pomohli poraziť mocného obrovského krokodíla, Max s priateľmi dostal do daru záhadnú mapu a kompas. Zavedú ich až k zvyšným dinosaurím kryštálom. Aby mohli konečne zastaviť Shadow Mastera. Ale kto vie, koho na svojej ceste stretnú? Boj o mier. Tie lietajúce potvory. Tie, ktoré vlastnia ďalší kryštál, ktorý hľadám. Si istý, že ma vedieš na správne miesto? Áno. Som si viac než istý, že ho majú tzv. Nebeskí lovci, obyvatelia čierneho vulkánu. Zavediem ťa až k ich brlohu a necháme ťa tam. Teraz, keď si porazil toho škaredého netvora, je čas, aby sme si vychutnávali plody jeho kráľovstva. Aká plitká vízia. Nechceli by ste si užívať plody nielen jeho bezvýznamného kráľovstva, ale celej krajiny? V tomto čase a aj potom? Ich sa nepýtaj. Tieto stvorenia majú myslenie na úrovni hlúpych mravcov. Ak si náhodou nevšimla, tie hlúpe mravce sa zmocnili jedného kryštálu pre tvojho pána. A spolu s ním získali mocného spojenca. Nepotrebujeme spojencov ako si ty. Už som zabudol. Podarilo sa ti poraziť našich nových nepriateľov, alebo si len utrpela drvivú porážku? To stačí. Poďme. Ideme správnym smerom. Kompas nás vedie do lesa. Len nás opäť nezaveď k ďalším hladným dinosaurom, Niko. Nechceš vystaviť nášho kráľa nebezpečenstvu. Hej, pár dinosaurov ma nerozhádže. Si tým istý, Max? Chystáš sa použiť nové kráľovské bojové techniky? Áno, ovládam skoro všetky. Už sa musím naučiť len pár chmatov. Vlastne neviem, prečo to tak nafúkuješ. Museli byť dôležité. Ak s nimi kráľ Adisa vyhral všetky dôležité bitky. Vieš, mňa nemusel učiť nič, Lína. Je to úplná malina. Keď už sme pri tých malinách, je tu okrem mňa ešte niekto hladný? Umieram od hladu. Áno, aj ja. Musíte vydržať. Čoskoro sa niekde utáboríme. Však, Niko? Niko? Keď nás kompas naposledy nechal v stychu, takmer nás udúpalo stádo dinosaurov. Dúfam, že tento raz sa to nestane. V to dúfam aj ja, kamoš. Lína? Čo je to? Len pokojne. Zdá sa, že sa niečo deje. Ešte pred obedom? Ako vidíš, pred obedom, Spike.
Už si videl niečo také zvláštne, Max? Rád by som povedal áno, ale nie, nevidel. Aha. Už môžeme ísť. Na čo tie tajnosti? Nemôže nám povedať, kam ideme? Možno nás chce prekvapiť. Fíha? Páni. Chcel nás prekvapiť. Vidíš to, Twitch? Áno. Dinosauria farma. Nemyslel som si, že tie dve slová poviem spolu. Myslíš, že tie bobule sú dobré? Prečo ich neochutnáš? Ak sú dobré, prines aj mne. Vďaka, madam. Chutia lahodne, čo povieš? Ó, áno. Sme na ne veľmi hrdí. Len sa ponúknite, deti. Chlapci, správajte sa slušne. Chlapci. Musíte byť tí noví návštevníci. Odinakiaľ. Počuli ste o nás? Áno. Strážcovia tých zvláštnych drahokamov. Je to tak? Kryštálov, áno. Nájdeme tu jeden z nich? Nie taký, ako hľadáte. Ale predpokladám, že ten malý z kmeňa tvrdých pancierov vás sprevádza. Áno. Sú to navigátori našej krajiny. Pomalí a sebaistí. Poďte. Ostaňte u nás a oslavujte s nami. Nestáva sa často, aby sme tu mali návštevu. Ďakujeme. Do toho, Spike! Máš tu verných divákov! Ale kde je Max? Trénuješ, je to tak? Mladý vodca? Áno, techniku boja môjho otca. Musel to byť skvelý bojovník. Učil ťa aj staroveké techniky. Ja vlastne som otca nikdy nepoznal. Ale verím, že budem taký dobrý ako on, ak nie lepší. Dobre. To, ako si dôveruješ, je veľmi chválihodné. Až nevyhnutné. Nezabúdaj, že na tejto ceste plnej dobrodružstiev nie si sám. Mám priateľov, áno. Pamätaj si, 5 malých vetvičiek na strome sa môže ľahko zlomiť, ak sú slabé a krehké. Ale keď sa spoja, tak sú nielen nádherné, ale také silné, že im neublíži ani tá najsilnejšia búrka. Práve preto sme takí dobrí hospodári tejto krajiny, vieš, Max? Vďaka tomu, že držíme spolu, zbierame dary prírody už stovky rokov.
Je to úchvatné, profesor. Váš stroj času je jednoducho úžasný. Ďakujem, kapitán. Ale ako sa hovorí, čas je drahý a urýchlene potrebujeme otestovať náš triangulačný systém. Nemá význam ísť do minulosti, ak nevieme identifikovať presný čas a polohu Maxa. Bože, to je Max! Našli sme ho. Môžeme sa s ním skontaktovať. Dobrý nápad. Možno keby som zosilnil naše vysielače spolu s prijímačmi, mohli by sme sa... Profesor! Domnievam sa, že ste spolu už veľmi dlho. Nie až tak dlho. Práve sme spolu zachránili Levie kráľovstvo. Je to tak, Max? Presne tak. Prešli sme okolo sveta. Prekonali sme aj tie nemožné prekážky. Vyriešili záhady, čelili smrti. A vybudovali priateľstvo, ktoré obstojí v skúške času. Nemám pravdu? Max! Naozaj dobre vidím? Haha, profesor, áno, to som ja. Čo je s vami a kapitánom? Počkať! Je to, čo vedľa vás stojí dinosaurus? Úžasné. Ja si myslím, že je z rodiny stegosaurov. Zo starovekej éry dinosaurov. Áno, profesor. Ale vravte, čo sa stalo? Istéže. S kapitánom sme meškali, ale nebojte sa. Už... Profesor! Divné svetlá. Nepochybujem, že viete, odkiaľ sú. Áno, to musí byť určite Levý kráľ. Toto bude šanca dokončiť to, čo kráľovná nedokázala. Vaše veličenstvo, s pomocou všetkých zvierat by bola táto úloha ľahšia. Max, vrav! Čo urobíme? Profesor nám asi nepomôže, nemyslíš? Neviem, Lína. Sotva povedal slovo. Určite tu zostaneme navždy, Max. Neboj sa, Twitch. Len musíme držať spolu a... To je jeden zo stáda. Muselo sa mu stať niečo strašné. Shadow Master. Ale to nie je možné. Les chráni a metie všetkých nevítaných votrelcov. Profesor zanechal stopu. Pripravte váš rod na boj. Kedysi dávno bol som bojovník, Max. Ale nenaučil som svoj kmeň spôsoby boja. Naučil som ich, ako dosiahnuť mier. Tak nám pomôžte. Vyzerá to tak, že Shadow Master si pomoc zohnal. Obrovskú pomoc. Prisahal som, že budem bojovať za mier. Je mi to ľúto. Nevadí. V každom prípade vás ochránime. Bežte! Bežte do lesa! Rýchlo! Výborne, to je ono. Len nerobte žiadnu paniku! Twitch, odved ich do bezpečia a choď za Nikom! Jasné, Lína. Vždy nám vrtalo v hlave, kde sa vy, veľké potvory, ukrývate. Postaráme sa, aby tú šancu nedostali. Ja sa jej zbavím. Bude mi potešením ponížiť smutnú náhradu bojovníka. Nie som si istá, čo je smutnejšie. Kráľovná, ktorá využíva zvieratá, aby za ňu bojovali, alebo to, že sa spolčila so Shadow Masterom. Urobím všetko, aby som vás porazila. Bráň sa! Sú silnejší, ako vyzerajú. Áno, silní ako staré dinosaury. Ha! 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 Ha!
kvôli spomienke na staré časy. Ďakujem. Navyše, hovoril som ti, že som bol naozaj dobrý bojovník. Áno, to ste hovorili. Myslela som si, že vy len ste schopnejšie ako my. Veď to aj sme. Vy, biele tigre, ste to mali vedieť skôr, než vaši predkovia napadli tých našich. Pozeraj sa, Lina! Som na rade! Max, čo je to s tebou? Som v poriadku. Len... Len pokoj, náčelník. Dovolte mi bojovať proti nim až do konca, Max. Choďte do lesa a pomôžte môjmu kmeňu utiecť. Sú slabí a ďalší útok takých beští by určite neprežili. Máte pravdu. Naše víťazstvo spočíva v tých, ktorých považujeme za slabých. Čím viac ich budeme chrániť, tým budú slabší. Ale ako ste povedali, ak ich spojíme ako konáre stromu, vytvoria ohromnú silu, ktorá nás zachráni. Všetci spolu môžeme poraziť zlo, ktoré nás ohrozuje. Už nič nevrav, Max. Som s tebou. Vďaka, Lina. Utekajú jeden po druhom, nie je tak? Tušia svoju záhubu. Ešte nás neodpisuj. Sme priamo pred vami. Ako si želáte, vaše veličenstvo. Priatelia s ostrými chvostmi! Prichádzam za vami s odkazom a prosbou! Vaša dedina, vrátane náčelníka, práve bojuje svoju poslednú bitku o prežitie. Ale naši vodcovia nemôžu takúto bitku vyhrať celkom sami. Potrebujeme, aby ste sa spojili a bojovali za to, čo milujete. Tak ako vetvy týchto stromov, ktoré sú spojené v bratskej jednote a sú schopné odolať akejkoľvek búrke. Kto z vás sa ku mne pridá? Vaše dni sú spočítané, cudzinec. Vzdajte sa, ušetríme vás bolestivého konca. Len vy dvaja predsa nedokážete poraziť nás všetkých. Nikdy sa nevzdáme. Možno sme len dvaja, ale musíte cez nás prejsť. Opravím ťa, Max. Nie ste len dvaja. Aha, jasné. 4 ďalší. 200! Vydržte, chlapci! Sú príliš silní. Všetci teraz držte spolu! Tlačte silnejšie! Počuli ste? Záberte! Všetci! Tlačte! Spoločne sme silnejší!
Nemci. Dokázali sme to! Dokázali! Ďakujem, že ste nám ukázali cestu. Ďaká, Max. Nie, ja ďakujem, že ste ma naučili múdrosti kmeňa a tohto lesa. Toto patrilo nášmu kmeňu celé generácie. Nevieme, či má nejaké schopnosti, ale keďže hľadáme klenoty ďalších klanov, možno sa vám ešte zíde. Je prekrásne, keď hrdina dosiahne to, čo chcel však Twitch, a my získame cennú životnú lekciu. Ako to, že si vydržal tak dlho bez jedla, Spike? Vlastne, ma už začína bolieť hlava. Kryštál lietania. Už čoskoro bude patriť iba mne. Pokračovanie na budúce.